zvorový, ale šampón. Predstavujem vám zlatý zázvor, šampón a balzam. Zlatý zázvor je rada postavená na vysokej koncentrácii výťažkov zo zázvoru. Zázvor má prirodzene zahrievací efekt, čím pomáha zvýšiť cirkuláciu krvi a znižuje pocit chladu, najmä v studených zimných dňoch. Pre koho je určený tento šampón? Z vlastnej skúsenosti ho odporúčam každému, kto má problém s nadmernou aktivitou mazových žliaz vo vlasovej pokožke. To znamená ľuďom s rýchlo sa mastiacimi vlasmi. Šampón odporúčam aj na každodenné použitie. Nanieste na vlhké vlasy, vmasírujte do vlasovej pokožky a opláchnite. Vlasy si umývajte šampónom vždy 2-krát. Tento šampón neobsahuje sulfáty. Ak bojujete s lupinami, používajte tento šampón a budete mať vlasy bez lupín. Šampón podporuje rast vlasov, predchádza vypadávaniu vlasov. Nezabudnite používať vždy spolu šampón a balzam. Balzam podporuje vlastnosti šampónu pri problémoch s mastiacou sa vlasovou pokožkou proti tvorbe lupín. Podporuje rast a predchádza vypadávaniu vlasov. Šampón a balzam je vhodný pre mužov aj ženy. Ďakujem vám za pozornosť a nezabudnite mi dať odber. Pre viac informácií sledujte ma na mojom YouTube kanáli Vlasy plné života.